Koko, tak ja mu to bez reptania vynesem do papule a on príde, kúka na mňa, že to vy ste s mojou objednávkou jazdil 50 minút? Hovorím, áno. A to jak je možné? Nie ste sám, kto mal ten nápad v tomto najhoršom počasí si objednať jedlo. No, to vieš komu hovor, ty kokot pojebaný, zobral to a išiel do piče. Hovorím si ako, ty kokos. Áno, ja to idem normálne nahlásiť. Jak oni môžu hlásiť kuriérov, tak ja si myslím, že ja môžem hlásiť aj oného zákazníka. Akože neviem, čo s tým oni spravia, fakt neviem. Teraz je vysoký dopyt a všetci takíto experti, ako on, si objednávajú teraz, lebo však nikto nepôjde do reštiky teraz, však to je jasné, hej. Takže teraz lietame jak jebnutý. No a už čakal pri výťahu, už som videl na jeho ksichte, že nasratý, vieš. Boli ste jeden zo 4, ktorého mám, a teraz tam ešte 5, len tak mimochodom, mám tam ešte 5. Mal azbukou celé meno napísané, aj ten prízvuk bol taký nie celkom slovenský, akože vedel po slovensky. Nebol to z rodnej zeme, hej? Mrzí ma to, že si mal takúto skúsenosť, zákazníkovi sa ozveme. Aha, výborne. Ja by som prestrelil koleno. Napísali mi, že sa mu ozvú, ale asi sa mu neozvú. Zákazník náš pán, nie, zákazník má vždy pravdu. Takéto hrubé zaobchádzanie s kuriérmi, a teraz si zober, že napríklad by niekto obťažoval nejakú kuriérku alebo tak, vieš, to proste to treba riešiť. To sa nemôže takéto veci prehliadať. Ale taký 20-ročný frkán, ty kokos, fakt, keď si povolanie si nemusíš mať rozum.